Dneska som tu dokafral, dcérenka moja, naozaj dokafral. Čo? Áno. Naozaj? A kde si sa naučil to nové slovo? O čom to vyprávate? Tak ty máš vážne krátkodobú pamäť. To by trebalo riešiť, otec. A kto ste? Ale veď vás som už videl. Tak to ste vy dva. Ako sa máte? Ale vy ste obrovský. To snad nie. Prečo ste mi kázali priniesť to bábo? Veď to bolo ťažké. Vidíte? Otec! Čo to robíš s tým bábom? Otec, daj mi ho. Otec, povedz niečo, znepokojuješ ma. Otec, tá tvoja schizofrenia je strašná. Otec, povedz... Mariana, drž hubu. Ja nie som schizo. Otec, ja sa o neho postaram. Nedávaj ho cudzím. Veď bol práve uniesený. Otec, radšej mi ho daj. Otec, radšej ho vráťme. O kom to rozprávaš? Veď o tom bábätku, ktoré držíš v rukách. Ale veď je neskoro už teraz vrátiť. Nie? Nie je? Veď bude lepšie ho vrátiť rodičom. Nie, nechávame ho tu a basta. Napíšem ľuďom, čo bývajú tu, aby sa o neho postarali. Teba fakt treba dať liečiť, otec. Toto je pekný dom. Kde to sme? Súhlasím s vašou dcérou. A vy ste furt na jej strane, nie? Veď viete, že ja taký nie som. Otec, ty máš buď schizofreniu, alebo stareckú demenciu. Otec, čo to robíš? Pošta! To si ako dokázal napísať ten list tak rýchlo? Veď ja som ho už mal napísaný. Tak ty ma nikdy neprestaneš udivovať, otec. Toľko detí si už uniesol. Štúdio Mninojp prináša Maroš Kamenár a tam tá červená vec.